Žena sa už stará o svojho chlapa. Áno. Vie, ako má jej chlap rád čajík, koľko medu treba dať a tak ďalej. A si myslím, že je to veľmi symbolický začiatok nášho dnešného rozhovoru, lebo nie len žena sa má vedieť postarať o chlapa, ale aj chlap o ženu. A celkovo, ako to medzi tými mužmi a ženami vyzerá, alebo ako vyzerá život človeka, ak vie, čo je to tantra, ak ju dokáže používať vo svojom živote, tak o tom sa budeme rozprávať dnes s Mirkom a Katkou. Vítajte u nás. Ahojte. Na záhrade. Ahojte. Vítajte v našom domácom štúdiu. Posaďte sa, zoberte si čajky. Uh-huh. A vy nás sledujte, pretože dnes to bude diel, kedy naozaj budem extrémne zvedavá, pretože toto sú veci, o ktorých ja neviem, že nič. Ja iba viem, že to je a ďalej ani ne. Posaďte sa, vítajte u nás. Ďakujeme. Aké ste mali ráno? Také trošku hektické. Dneska sme nestihli žiadne meditácie. Alebo bežne stíhate nejak meditácie po ránu? Snažíme sa ako keby začínať tak nejako tak v kľude, v relaxe, nejakým spojením, nejak si manifestovať ten deň. Aha. Aby sa tak dobre začal, aby bol taký pohodový, vieš, príjemný. Áno. Ale zaujímavý. Keď to nevidie, nič sa nestane, hej? Áno, keď to nevidie, nič sa nestane. Ešte zvyšok dňa, hej? Áno. Aha, čiže to si potom môžete keby doplniť a dodať. Mňa by zaujímalo, že vy ste chodili normálne na ZDŠku tak ako ja, hej? Áno. Nespadli ste z neba, ani ste neprišli z Indie, ani rodníky, ale hej, normálne, akože rodení Slováci, hej? Áno, rodení. Aj na strednú, aj na výšku. Východá, Kysuce. Lebo mňa tak napadá, že ako sa taký bežný človek dostane k niečomu takému, ako je tantra? Hm? Kde ste na to prišli? Na horách nerastieš, v poli ťa nesejú. Väčšinou to privedie ťa k tomu realita, by som to tak povedal. Ale v podstate to, čo sa deje, je, že každý má nejakú tú svoju cestu. Mm-hmm. A všetko nás ťahá k tej našej správnej ceste, tam, kde by sme mali byť. A ak nie sme na tej správnej, tak prichádzajú rôzne tie prefackania v tom živote alebo ukážky, že tam to není úplne to ono. No a ja som po škole začal robiť v korporáte, začal som robiť v banke. Normálne, nudná klasika. Hej, nudná klasika. V nejakých, nemal som ešte ani 27 a robil som riaditeľa pobočky v banke. Takže makal som na sebe, aha, aby som v tom, ako to ľudia nazývajú, v tom Matrixe, v tom vonkajšom svete, dokázal niečo, aby som bol niekým. Ale moje zdravie mi ukazovalo niečo úplne iné. Všetko sa rozpadovalo, čo mohol. Mal som ťažké alergie, išlo to do astmy. Tvrdili mi, že sa s tým nedá už nič robiť, že to proste prenikne do úplne astmatických vecí. A mal som dva inhalátory, aby som sa mohol nadýchnuť. V lete fakt to bolo zlé. Do toho mi zistili nulovú intoleranciu vlastne na laktózu, do toho intoleranciu na histamín. Som myslela, že toto bude veselý rozhovor. Začíname dramaticky a tragicky. Ale len chvíľku. Nie. Ja sa akože nechcem vyhýbať ani veciam, ktoré možno nie sú úplne ako keby že ľúbivé, lebo taký to je život. Do toho sa mi zapalila tvár, úplne som mal červenú, jak rák, a v kúse sa mi zapaľovala a bolo to zlé, naozaj. A nik som si nevedel nič robiť. Nasadili mi vždy nejaké ťažké lieky, na chvíľu to prešlo, na chvíľu sa to uvoľnilo a potom zase. A nikto nevedel, čo s tým. Do toho v podstate sme mali, lebo ja mám z prvého manželstva, v podstate mám dieťa, ktoré má 16, potom sme čakali druhé, tam bol prvý potrat, na to bol druhý, v 6. mesiaci v podstate fakt také facky prichádzali z každej strany a už som nevedel, čo so sebou. Na to z tých manažerských pozícií som ostal bez práce a 9 mesiacov som si nevedel nič nájsť, lebo som bol príliš mladý na taký typ práce, manažerský, ale zase som bol prekvalifikovaný na všetko ostatné. To znamená, som sa dostal naozaj do situácie, kedy psychicky som bol na dne a každý deň som sa snažil namotivovať, postaviť, že ja to dám, ja to pretlačím a vždy ma to skosilo dole. No a potom prišiel moment, kedy jedného rána som v podstate sa nebol schopný postaviť v postele. Som bol po neviem koľka tých už antibiotikách, v niekoľkých zápaloch a som nemal silu v podstate vstať. Uh-huh. Tak vtedy som sa ozval máme, že teda k nej mi dohodí nejakých tých liečiteľov. Uh-huh. Ja som neveril na nič také, že potrebujem teda pomôcť, lebo nič mi nepomáha.
No a liečitelia teda ma postavili na nohy v priebehu týždňa. Hurá, môžem makať ďalej. Stále mi nič nedochádzalo. Uh-huh. Nedochádzalo mi, že niečo robím zle. Že mám nejaký problém, že niečo uh-huh. musím zmeniť. Tak som začal v podstate zase makať a zase sa mi to začalo zhoršovať. Áno, jasné, to mnohí potrebujeme si prejsť takýmito všelijakými situáciami, x krátkým pochopíme, že toto nie je tá cesta, po ktorej máme ísť. Tak, a to bolo v podstate 10 rokov asi dozadu, kedy konečne mi svietlo, že asi takto to ďalej fungovať nebude a musím niečo zmeniť. A začal som hľadať spôsoby, ako sa vyliečiť, ako sa zbaviť tých vecí, ktoré mi všetci tvrdili, bohužiaľ, nevyliečiteľné. Uh-huh. Ja som nechcel súhlasiť s tým, že je to nevyliečiteľné, lebo som bol mladý a nechcem. Vlastne ešte som, verím tomu. Áno, keď sa povedal, že tantra, ja som myslela, že to bude tak aj trošku o erotike a zatiaľ... Chceli to o liečiteľstve, OK. V podstate. Ale nie, je dobre vedieť, že slovo tantra nie je iba to, čo my si tu predstavujeme, ale že vlastne je to ako keby veľmi široký okruh problémov, ktoré sa, alebo teda spôsobov, ktoré sa pod slovo tantra dajú dostať. Prepáč, že ťa stále prerušujem. Nech sa páči, pokračuj. Presne ako hovorí. No a tak som začal pracovať na sebe, dostal som sa k jednej metóde, ktorá pracovala s emóciami a začal som naozaj sa očisťovať, zistil som, že sa zbavil alergie v podstate len tak. 20 rokov som na niečo trpel a zo dňa na deň v podstate to bolo preč. Žiadne lieky som nepotreboval k tomu. Celý zdravotný stav, potom som hľadal ešte niečo jednoduchšie. Prišiel som k Theta Healingu, ktorého sme terapeuti aj učíme spolu a začal som sa rozvíjať. A do toho v podstate stále som vnímal, že chýba ešte nejaká tá zložka toho tela, toho fyzického, to čo máme. A vtedy sa mi prvýkrát začalo otvárať v podstate tantra a veci spojené s telom, s energiou tela a vnímaním tela. A tá cesta v podstate začala toho objavovania tam. Jasné. Aká bola tvoja cesta k tantre? Ja som to mala úplne inak ako Mirko. Ja som si neprechádzala žiadnymi nejakými chorobami alebo nejakými problémami a tak. Ja som sa v podstate k tantre dostala veľmi jednoducho a priviedlo ma takéto vnímanie, ako asi všetci to máme, že každý si spája tantru so sexualitou. Tak mňa veľmi lákala tá sexualita, vlastne, že čo to vlastne je zistiť o tom viac a byť zručná v tej sexualite, ako vedieť pracovať s tou energiou, vedieť to použiť v tom vzťahu, vlastne partnerskom. Čiže mňa tá tantra prilákala cez sexualitu. A aj som chodila na viaceré také retreaty k rôznym učiteľom tantrickým, aj do Čiech, aj do zahraničia a veľa z nich pracujú. Retreat to znamená niečo ako také, workshop? Kurz, áno, kurz alebo workshop, presne tak. A veľa z nich pracovalo ako so sexualitou, s tým telom, ale stále mi tam ako keby, vieš, také niečo akože chýbalo, niečo ešte hĺbšie, väčšie a postupne vlastne sme sa k Mirkom dostali k takému jednému joginskému majstrovi, ktorý vlastne sa tantre venuje nejakých 30 rokov, on to študoval v Indii u tých majstrov, ktorí vlastne vynašli tantru, vlastne on ako keby je v tej línii tých tantrických majstrov, koľko rokov dozadu sa 1500 rokov dozadu. Nejakých 1500 rokov dozadu a si odozdávajú tie autentické tantrické učenia. A on bol tak prvý, kto nám ukázal, ako pracovať s tou energiou na takej spirituálnej, hlbokej úrovni, v podstate aj cez sexualitu, aj cez to telo. Lebo v podstate on učí aj tantrické masáže, aj prácu s tou energiou, ale vie ti to tak vysvetliť, že čo to vlastne tá energia je, čo je tantra a že tantra nie je len sexualita, ale je to aj sexualita samozrejme. Dobre, tak povedzme si, čo to tá tantra je? Tantra, mantra. Mantry sú súčasťou, samozrejme tantry sú využívané. Mantra je v podstate to, čo sa čentuje, čo sa opakuje dookola, v podstate nejaký súbor nejakých slabých alebo slov, ktoré vychádzajú zo sanskritu. To znamená, mantra pomáha v podstate v tantre, v meditáciách a v tom duchovnom. Dobre, skúsme našim divákom prezradiť, alebo teda dať návod, akú mantru by napríklad mohli mať. Mantra je niečo, čo povedzme ráno vstanem a začnem si to opakovať, hej? V tom modernom je to vlastne všetko, čo si akože v našich slovách, ale v tom pôvodnom tá skutočná mantra, ktorá má tú hĺbku, to sú väčšinou určite slova zo sanskritu. To je duchovný jazyk v podstate, ktorý sa kedysi používal v Indii. Volá sa to, že jazyk bohov. Už momentálne sa veľmi nepoužíva, už je jeden z tých zabudnutých, niečo ako latinčina a podobne. Ale v týchto duchovných praxech sa stále používa.
A väčšinou je to, tie mantry človek potrebuje na určitej úrovni a začne duchovne rásť, aby začal dostávať nejaké mantry a začal s nimi pracovať v podstate, aby skladal a ktoré má a kedy má ako používať. Napríklad Laya Yoga je veľmi dobrá na to, kde sa pracuje s týmito mantrami a ďalšie úrovne, ktoré sú, to znamená, nie je to tak, že si zoberiem hocičo teraz a začnem si opakovať, pretože nie je to isté. Je to naozaj, je to veda v podstate, ktorú treba študovať a treba pochopiť aj tú mantru, treba pochopiť tie jednotlivé mantry jednotlivé, lebo sú napríklad bijas mantra, ktoré sú také veľmi krátke, ako je om alebo niečo, čo nedáva normálny zmysel, ale sú to nejaké slabiky, lenže majú obrovskú silu. A keď vie človek, aké má poskladať dokopy a aké má, v akej súvislosti vlastne, ako si to predstavať, ako s tým robiť, tak to začne duchovný raz, energeticky to začne pracovať v podstate v tom tele. Takže pre náš prospech. Áno, takže není to naozaj také, ako my si myslím, to poznám. Jasné. Naozaj za tým je obrovská veda a hlboké učenie, ktoré za tým je. A to isté súvisí vlastne s tantrou, ktorá využíva vlastne všetky tieto veci, ako sú napríklad mantry, jantry a ďalšie veci. Dobre, tak poďme si teda ešte raz hovoriť o tej tantre. Čo všetko teda to zahŕňa? Keď je tam aj tá sexualita, aj tie mantry, aj čo ešte. Ja sa k vám posadím takto hore, ak dovolíte, lebo už mi trpnú nožky, keď som takto dolu a náš rozhovor nebude trvať 5 minút. Veľa ľudí si myslí práve, že tantra je, keď ideš do takého nejakého erotického salónu a tam dostaneš tú tantrickú masáž s happy endom, hej, hlavne pani, tak toto je vlastne nevnímané ako tantra. Ale pravda je taká, že toto nemá s tantrou vôbec nič spoločné. Hej. V podstate dnes akákoľvek erotická masáž alebo sexuálna masáž sa prezentuje ako tantra. A je to také komerčné, ako keby by som to povedala, možno zneužitie tantry ako takej, lebo tantra sama o sebe je spirituálna veda, je to duchovná filozofia. A má nejakých viac ako 5000 rokov, vznikla v Indii. A vedie alebo učí ľudí, ako dosiahnuť nejaký stav bláženosti alebo nirvany cez svoje telo, cez sexuálnu energiu a cez rôzne ďalšie techniky. Tantra používa aj meditácie, dých vlastne, dých jeden z nástrojov a ako to bolo povedané, mantry, jantry a tak ďalej. Je toho veľmi veľa. Čiže sexuálna energia je niečo, s čím tantra veľmi vedome pracuje. Áno. A to, čo cítime, lebo cítime, len teda mnohí tvrdíme, že necítime, alebo nás spoločnosť učí k tomu, že ak to cítiš, tak to nie je OK, alebo ak to cítiš, tak sa to láskavo nauč potlačiť, lebo však zase akože nebudeme pudové zvieratka, hej. To, ale zase mne sa veľmi páči, že ten veľmi silný pocit, alebo tú silnú energiu, ktorú nám tá naša sexualita dáva, či sa nám to páči, alebo nie, lebo ona tam skrátka je, to sa podľa mňa nedá potlačiť úplne. Nie. Tak mne sa veľmi páči, že toto sa dá použiť alebo využiť na osobnostný rast a vnútorný rast. Správne tomu rozumiem. Áno, aj kľudne na akékoľvek tvorenie, v podstate či už maluješ obrazy, alebo hráš v divadle, alebo tvoríš filmy, alebo píšeš knihu, alebo vytváraš nejaké vzťahy s ľuďmi na manifestáciu hojnosti, v podstate na hojnosť ako takú, lebo vlastne tá energia súvisí s hojnosťou, čiže na veľmi veľa vecí sa to dá použiť a samozrejme na liečenie. Hej, vlastne tá sexuálna energia je jedna z najviac ako keby takých hojných, silných energií vo vesmíre, ktorá je, no dokáže stvoriť nový život. Čiže ľudia, ktorí s ňou dokážu pracovať, tak dokážu sa aj ten život žiť úplne inak, na úplne inej úrovni a úplne inak prežívať lásku, radosť, naplnenie. A vy s ňou viete pracovať, hej? A viete učiť ľudí, ako s ňou pracovať, áno? Do určitej miery áno, pretože stále je sa čo učiť a stále sa ide posúvať. Ale áno, vieme uchopiť tú energiu, vieme ju posúvať v tom tele, vieme ju smerovať tam, kde je, otvárať to telo do vyšších zážitkov, do tých energetických orgazmov, do úplného zažívania. Energetický orgazmus. Neviem si to predstaviť, ano. Ale asi je to niečo úžasné, hej? Áno. Energetický orgazmus veľa ľudí pochybuje, že niečo také je, ale keď si hodíš do YouTube, že energy orgasm, alebo možno aj po slovensky, neviem, po slovensky som to neskúšala, tak ti to vyhodí nejakého väčšinou nejakého pána, ktorý vlastne niečo takéto robí s tými rukami a tá žena pritom vzdychá a má orgazmus. Veľa ľudí si myslí, že je to hrané alebo je to nejak tak akože pripravené, ale nie je to tak.
energetický orgazmus skutočne existuje. Vlastne, v podstate, ak by sme sa pozreli na to, že čo je to orgazmus z pohľadu energie, tak orgazmus, akýkoľvek orgazmus, či už je to len fyzicky, hej, vytvorený nejakým fyzickým pohybom, alebo trením, alebo energetický, je v podstate, keď tvoje bunky vibrujú v určitej frekvencii, keď dosahujú práve tú orgasticitu. Hej? A môže to byť, ak je tá frekvencia nižšia, hej, tak je to len ten telesný orgazmus. Ale ak sa dostaneš v energii dostať na tú vyššiu frekvenciu, hej, že tvoje bunky sa poriadne rozvibrujú a idú do veľkej intenzity, ale do tej energetickej. Čiže je to skôr také jemné, nie je to také intenzívne ako to fyzické. Tak vtedy vlastne dochádza k orgazmu. A energetický orgazmus je, keď vlastne každá tvoja bunka v tele má orgazmus. Hej, čiže ty ho cítiš aj v koži na hlave, v prstoch, v očiach, v podstate v tvári, úplne v celom tele. A ono sú to také vlny tej energie a je to veľmi, veľmi krásny, veľmi hlboký zážitok. A je možné, že my bežní ľudia, ktorí s takýmito vecami ešte nepracujeme, že povedzme nejaký stav nejakej, čo ja viem, životnej radosti, kedy sme boli niekde, že fakt, ja neviem, sa nám niečo podarilo, alebo sme sa dozvedeli nejakú nenormálne nádhernú, úžasnú informáciu. Lebo ja mám taký pocit, že som takéto stavy, ako keby takéto bláženosti párkrát v živote zažila a nesúviselo to nejako s mojim fyzičnom, ale súviselo to s tým, že čo ja viem, som po niečom túžila, alebo som niekomu niečo dopriala a zrazu sa to udialo a celé moje telo sa radovalo. Je to možné? Do určitej miery áno, pretože naše emócie ovplyvňujú naše telo a reálne energetiku tela. To znamená, keď máš veľmi vysokú vibráciu emócií a niečo si naozaj užiješ, tak môžeš na chvíľu zažiť ten moment. Rozdiel v tomto je, že toto je kontrolované. Toto je niečo, kde smerujeme a vieš držať tam tú energiu a tým pádom ty prebúdzaš tú energiu v tom celom tele. A to, čo sa zažíva, je neuveriteľné, lebo na začiatku to telo sa začne samo hýbať, začne ho až niekto má pocit, že pomaly niekto vymáha diablo, lebo sa začne triasť celé to telo, pretože sa uvoľňujú tie energie, uvoľňujú sa tie bloky. A cieľ je sa dostať až do takej úrovne, že sa dáš do nejakej meditačnej pozície, začneš meditovať a vyťahneš tú energiu tak vysoko, že sa začneš mať orgastické stavy a v podstate sa ani nepohneš, ale vnútorne si to užívaš. Wow! Wow, to znie... To znie lákavo. Ja som sa len snažila našim sledovateľom nejakým spôsobom ako keby priblížiť ten pocit, lebo keď sa povie orgazmus, tak všetci to máme zafokusované na pohlavné orgány, ale môže to vlastne súvisieť aj teda s inými našimi orgánmi, napríklad so srdcom, presne alebo tak. S dušou. Aj s našimi, my máme v tele veľa energetických centier. A v podstate tantra učí, že naše telo nie je len fyzické telo, ale máme aj energetické tela a v podstate ten energetický orgazmus je práve o tom, že necítiš ten orgazmus len fyzicky, ale cítiš to ako keby až za hranice toho tela, v podstate ide, hýbe sa to tou energiou. Áno, a že teraz mnohí vypli tento rozhovor, lebo si povedia, čo mi to tu budú rozprávať, niečo o nejakých energiách a hálo, však ja viem, čo je orgazmus, ja už som to robil x krát, tak mňa tu láskavo nepoučujte, lebo ja viem, ako to má byť. Je to úplne OK, pre vás, ktorí ste to teraz vypli, ktorí ste nahnevaní odišli od televízora alebo od počítačov, je to úplne OK, pretože moja životná skúsenosť mi povedala, že nie všetci ľudia ako keby sú predurčení na to, alebo nechcem, aby to nevyznelo hlúpo, hej, alebo nejak neúctivo, že proste ešte tam nie sú, alebo tieto informácie pre nich dnes ešte nie sú, lebo skrátka nemajú záujem sa dozvedieť niečo ďalej, alebo to k svojmu životu v tejto fáze proste skrátka nepotrebujú a je to úplne OK. A ak sú v páre dvaja, kde jeden to tak cíti a druhý to tak necíti, ono to asi môže urobiť celkom veľkú šarapatu, ale podľa mňa presviečať nejak a na silu niekoho do niečoho nútiť tiež nemá zmysel. Ja si to tak rada prirovnávam k tomu, že keby pred, ja neviem, 100 rokmi niekto povedal, že budú chodiť auta na slnko, alebo že budem môcť pozerať do nejakej krabičky a budem tam vidieť svojho kamaráta, kamarátku, ktorý je na druhom konci sveta a budeme sa rozprávať, tak tiež by som si hovorila, že predsa nie je možné. A to, že my v dnešnej našej vzdelanostnej úrovni ešte nevieme, čo sú to tieto, ja neviem, nazvime to energetické tela, alebo tie iné veci, ktoré súvisia s našim telom a s našou dušou, to neznamená, že to tak naozaj aj nie je.
Len sme tam ešte možno, ešte sme to nedoštudovali. Ak by napríklad tí ľudia, ktorí hovorí, že mali záujem o tom študovať, tak im môžeme odporúčiť aj v podstate rôzne zdroje, lebo fakt tí majstri, tí jogíni, ktorí sa tomu venovali, oni boli úžasne vzdelaní v rôznych vedách, v posvetnej geometrii, v astronomii, astrológia, matematike. Oni, to boli fakt veľmi, veľmi vzdelaní ľudia. Nebol to niekto z ulice, kto prišiel a teraz si niečo vymyslel. A tieto fakty, o ktorých sa bavíme, sú, môžem povedať, že sú to fakty a existujú k ním aj rôzne zdroje, rôzne ako keby dôkazy, že to tak je, ale zároveň súhlasím s tebou, že nemá zmysel to ľuďom teraz nejako ich presviečať, že áno, je to tak. Buď ťa to zavolá a bude cítiť, že áno, to je tá cesta pre teba, alebo ak to tak necítiš, je to v poriadku. Áno, ale ty si aj urobil, a to sa mi veľmi páči, teraz takú možnosť pre ľudí, ktorí možno nie sú v páre, ale hľadajú niekoho, kto je na tej ceste už trošku ďalej, alebo už sa vydal nejakým smerom, tak ty si teraz urobil takú možnosť pre ľudí nájsť niekoho, kto je na tom podobne. Tak môžeš nám povedať, na akej stránke, alebo čo, aby sme si to vedeli nájsť? Založil som Souly. Souly je vedomá zoznamka. A táto zoznamka funguje trošku inak ako bežné zoznamky, pretože vypočítava kompatibilitu medzi partnermi. Mm-hmm. To bolo tým, že 10 rokov pracujem vlastne s klientami, hlavne s pármi a rôznych otázkov lásky a problémov vo vzťahoch a všetkým týmto. A z toho, zo všetkých tých skúseností plus z ďalších učení, ktorým sa venujem, učím ako Enneagram a ďalšie, som poskladal v podstate dotazník, ktorý má 90 alebo 91 otázok tam je. Takže treba trošku dať effort do toho, aby to človek vyplnil, aby niečo pre to spravil. Áno, veď pre vzťahy treba niečo robiť. A skombinoval som to, spravil algoritmus na prepočítavanie tej kompatibility medzi tými ľuďmi, čo vychádza veľmi zaujímavo. A potom som si to testoval na viacerých ľuďoch, aj na viacerých našich študentoch v podstate, ktorých poznám, ako to majú medzi sebou. A tie výsledky boli fakt super. A otestujem to a poviem vám, ako to funguje. Určite treba. No a na tejto zoznamke v podstate človek si vyplní tento profil a ľudia, ktorí si na druhej strane, tak im to... Stará sa o teba. Ďakujem. Aby si krásne vyzeral na obrázku. To znamená, že ukáže to potom kompatibilitu v štyroch rôznych úrovniach a potom celkovú. To znamená, keď si tam vyplníš profil a sú tam nejakí muži a spáruje ťa na základe prvotného dotazníku, ktorý ti ukáže, čo vyhľadávaš. Mm-hmm. Ak vyhľadávaš niekoho a že je OK, že má dieťa, tak OK, keď chceš, aby nemal, tak to vyradí, klasika. Mm-hmm. A potom ti ukáže tých ľudí, ktorých ti vyšlo a ukáže ti, že OK, s týmto máš kompatibilitu, ja neviem, na 60% a s týmto, ja neviem, na 95%. Mm-hmm. Čo je obrovský rozdiel, pretože s tým, čo budeš mať na 65, tak nebudete si pasovať v mnohých oblastiach a tam väčšinou hneď od začiatku máš problém v podstate v tom vzťahu. Mm-hmm. Pretože napríklad, povedzme, že si sexuálny inštinkt a niekto je sociálny inštinkt, tak budete obrovsky na seba naražať. Lebo ten sociálny bude stále potrebať pozornosť tam vonku s tými všetkými a ty ako sociálny chceš len toho partnera, chcete byť spolu, chceš rozvíjať s ním niečo, ale ten sociálny bude stále utekať, lebo on chce rozvíjať s tými všetkými. On potrebuje tam byť videný, potrebuje byť niekde. A toto vytvára obrovské konflikty. A takýchto je veľa. A toto je všetko dané do tých otázok, aby to ukázalo čo najviac a aby, keď sa ti budú páčiť traja muži a s jedným je teda 95, s druhým 70, tak vieš, kde začínaš v podstate, s kým. Vieš, s kým máš ísť na rande, vieš? Alebo s kým pôjdeš, aby si nestracala čas. Toto znie úžasne. Už nemám veľa času. Dobre, super. Poďme teraz ešte k tej tantre, lebo vy... sa snažíte, alebo teda vašim poslaním je naučiť tantru alebo priviesť ľudí k tomu tantrickému vnímaniu, áno, vzťahu, seba, sexuality, tela. Uh-huh. O tomto mi viacej porozprávate. Robíte teda workshopy pre páry alebo aj pre jednotlivcov? Robíme v podstate aj. Aj vlastne v podstate obaja sme terapeuti, čiže pracujeme s klientmi aj individuálne, rôzne formy terapii, či majú problémy vo vzťahu alebo v živote,
alebo nejaké choroby, alebo len sa necítia šťastní, mm-hmm. alebo hľadajú nejaký zmysel života, mm-hmm. tak vlastne pracujeme s nimi formou terapii Theta Healing a popri tom robíme aj v podstate pracujeme aj s telom, aj so sexualitou, aj individuálne. So sexualitou, to sa o tej sexualite len rozprávate, alebo prichádza aj k nejakým praktickým cvičeniam? Je to vlastne aj praktická práca vlastne s telom, napríklad u žien robím napríklad mapping so ženami a v podstate... Čo to je mapping? Mapping je v podstate, že ako keby také veľmi jemné dotyky a práca s pohlavnými orgánmi, vlastne kde si ženy držia veľmi veľa blokov, či už je to bolesť, alebo pálenie, alebo necitlivosť. Mm-hmm. A v podstate tým veľmi jemným dotykom a tou prácou s tou energiou ty vieš ako keby uvoľniť vlastne normálne v tých orgánoch, v tých tkanivách tie bloky, tú bolesť a vieš tu tam ako keby otvoriť tú energiu a tá žena vlastne sa cíti potom úplne inak. Mm-hmm. A nemá napríklad problémy pri styku s partnerom alebo pri tej intimite. No, naše sexuálne orgány sú nastavené tak, že sú také ako keby šponky, hlavne mm-hmm. u žien je to, hej, mm-hmm. že tam si fakt držíme veľmi veľa emócií a rôznych spomienok a zážitkov. Zrád a kryt a bolesti. A bohužiaľ väčšinou fakt tých negatívnych. A sme citlivé tvory, čiže žena napríklad vedome ani si nemusí uvedomovať, že si tam niečo drží, ale ak cíti nejakú bolesť alebo pálenie, alebo necíti vôbec nič, alebo sa nedokáže vzrušiť, mm-hmm. už to je ako keby známkou toho, že tam nejaký blok je. A ten blok môže byť emočný, môže byť mentálny, môže byť fyzický, on môže mať v podstate rôzne podoby. Jasne, môže to byť niečo, čo si nesieme z rodiny, už ako keby, dá sa povedať, historicky, áno, áno, že naše ženy v našom rodine, čím áno, si prechádzali. Môže to ísť aj cez genetiku, presne ako hovoríš. Ale prepáč, ale môže to byť treba aj nejaká veľmi zlá skúsenosť s nejakým, ja neviem, či už bývalým partnerom, alebo s nejakým násilím vo vzťahu, alebo aj z nás. Mm-hmm. Nie vo vzťahu, lebo čítame, mm-hmm. vidíme. Môže, ale najčastejšie, čím som sa stretol za tie roky, keď som robil, že žena mala nejaký problém v podstate, či už s hanbou, alebo so svojimi genitálnymi orgánmi, bol to, že keď nejakých 2, 3, 4 rokov sa to dieťa začalo dotýkať, tak rodičia mu to zakázali. To bol najčastejší dôvod zablokovania a necitlivosti. Jasné, lebo však budeš mať potom chlpaté dlane a Pán Boh to vidí, to sa nesmieš chytať, jasné. Ale budeš mať špinavé ruky. Hej, ale je to nečisté, to sa nepatrí, to sa nesmie, to nemáš robiť. A toto je tak silné, toto programovanie v podstate, ktoré vytvoríme našim deťom je, že naozaj tie problémy so sexualitou boli najčastejšie, bol tento dôvod. Ja teda musím povedať, že ja si pamätám ten pocit viny ako dieťa. Uh-huh. Že niečo sa vo mne prebudzalo a ja som sa za to cítila hrozne vinná. Uh-huh. A ten pocit, že niekto môže vedieť, že ja niečo také cítim, že nejaký Pán Boh je hore, alebo že niečo, niekto tak... A to ti potom blokuje... Ja potrebujem terapiu. Určite áno. Ono ti to potom blokuje tú energiu, ano. Nevieš ísť do vyššej vibrácie, nedokážeš sa úplne pri tom uvoľniť, lebo stále je tam ten Ježiš, musím dávať pozor, nemôžem príliš, nemôžem to, čo ak by to bolo už moc, čo ak... Toto sú tie limitovanie, ktoré tam sú, ktoré nabehnú v momente, ak sa začneš uvoľňovať, začneš viac cítiť telo, začne ťa to blokovať. Či už si to uvedomuješ, alebo nie je to tam. A v tých terapiách vieme reálne ísť do toho podvedomia, nájsť tú spomienku, kde sa to stalo. A vieme to odstrániť a tým pádom sa zrazu uvoľníš a zrazu začneš pocitiť a už ťa to nezastaví. A ono to ide vyššie. A ide to vyššie. Čiže reálne, keď si napríklad mala taký zažitok alebo niekto mal, že teda môžeš byť kľudne ešte bábetko, hej, že máš rok a len sa dotýka, že teraz ti vezmu ruky a nesmieš sa tam dotýkať. Aj to malé bábetko má mozog, ktorý vníma, hej, a vlastne už od narodenia v podstate tá naša mysl sa programuje na niečo. A keď tebe je ukazované, že toto je zlé, toto by si nemala, tak reálne ty sa presvedčíš o tom, že to je zlé sa dotýkať, že je to nevhodné, že sa za to musíš hanbiť a potom vlastne presne v tých našich pohlavných orgánoch ostane uložená tá hanba. A potom keď to bábetko vyrastie, povedzme, že to bolo dievčatko a má napríklad neviem 18-20 rokov a má nejakú intimitu s nejakým partnerom a teraz sa jej tam ide dotknúť, tak ona môže cítiť strach alebo môže cítiť blok alebo odpor, vieš, nechce, aby sa jej tam niekto dotýkal. Lebo práve kvôli tej spomienke, kvôli tomu programovaniu, ktoré tam ako keby vzniklo. Mm-hmm. Ale pozitívna správa je teda, že sa s tým dá, ako vravel Mirko, skvele pracovať. Či už cez individuálne terapie, mm-hmm. alebo ako si vravela ty, vlastne robíme také tie živé ako keby kurzy a zamerané na prácu s energiou, na tantrické masáže.
A teraz najbližší bude 16. až 21. mája v Lesnej záhrade, čo je asi tak 20 minút autom odtiaľto. Dáme blízko. Určite do popisu aj tohto videa, áno, aby si to tam ľudia vedeli nájsť. Dáme tam aj nejaký kontakt na vás. A vlastne tam práve učíme ľudí nájsť takto ako keby v skupinke, ako pracovať s tou energiou, s tými blokmi, ako tou masážou tantrickou. Ale masážou, ktorá vychádza z ajurvedy, ktorá vychádza z tej autentickej tantry, nie je niečo, neviem, novodobé vymyslené, hej. V podstate ty vieš otvoriť tú energiu v tom tele a vieš ako keby liečiť tie bloky a vieš, dokážeš cítiť vysoké vibrácie a môže to viesť až k energetickému orgazmu. Nie je to ako keby cieľ tej masáže, ani vysvetľujeme ľuďom, že by to nemali očakávať, aby sa potom necítili sklamaní, lebo každý človek je iný, každý to prežíva inak, niekomu stačí jedna masáž, niekto ich potrebuje 10, niekto 50, ale v podstate to je ako keby jedna z vecí, ktoré môžeš cítiť dosiahnuť. Ale ľudia, ktorí to napríklad absolvovali, alebo aj my sami za nás môžeme povedať, že taká pre mňa najväčšia pridaná hodnota je, že sa cítiš úžasne po tej masáži, cítiš ako keby sa tvoja energia vrátila späť do tvojho tela, tvoje srdce ako keby bolo také naplnené, taká vyživená si a presne máš tú chuť tvoriť, máš chuť byť s tým partnerom a potom tá intimita, ktorú zažívaš v živote, je úplne iný level. Hej, po takomto kurze, po takýchto masážiach je to veľmi liečivé a veľmi ako keby úžasné. No. My sme sa rozprávali, keď sme sa stretli prvýkrát o tom, že človek je schopný využívať iba určité percento svojho mozgu. Ja keď sa pozerám na profesionálnych športovcov, tak ja viem, že ja zo svojho tela dokážem používať naozaj iba pár percent, hej, lebo keby som sa mu venovala tak, ako ja neviem, vrcholoví atleti, tak by som tu vedela stáť na jednej ruke, alebo keď vidím joginov, čo dokážu, tak sa hovorím, toto sa dá urobiť s telom a dá. A podľa mňa by to mohol tak vedieť urobiť každý, ak by na sebe pracoval, teda dostatočne dlho. A keď sme sa bavili o intimite, ktorá teda súvisí s tou našou energiou sexuálnou, tak ste mi hovorili, alebo teda ja si to teda tiež tak myslím, že vlastne my sme schopní tak, ako v súčasnosti fungujeme, aj keď si myslíme, akí sme preborníci, tak si myslím, že naozaj dokážeme využívať veľmi malé percento z toho, čo naše telo aj po tejto stránke by mohlo si užiť. No v skutočnosti zo záberov aj z testovania mozgu reálne využívame celý mozog. Ale schopnosti, ktoré sú tam za tým skryté, do ktorých nevieme ísť ani netušíme, že sú, to je to nevyužitie vlastne tých možností, ktoré tam sú. Pretože tak, ako si povedal tí jogini, alebo tí, čo používajú tú kalanestetiku, či ak sa to volá, čo robia neskutočné veci, že to popiera gravitáciu v podstate. Či tie svaly sú tak pevné, že dokážu neuveriteľné veci. To isté sa vieme učiť robiť s našou mysľou. A tantra je presne o tom, naučiť sa kontrolovať svoj tok myšlienok, svoj mysel a tým pádom sústredenie sa na toľko, že vieme kontrolovať energiu v našom tele a všetko to, čo chceme. To znamená, je to konštantný tréning a práca na sebe, ktorá není na prvý pohľad tak vidno, ako keď cvičíme napríklad, ale je to obrovská zmena v nás. To znamená, že orgazmy napríklad tie rýchle, ktoré sú spojené či už ejakuláciu u muža alebo klitorálne u ženy a podobne, prestávame robiť a ideme viac do tela, viac nie explozívne navonok, ale implozívne donútra, zažívanie to vnútorné. Aby to nebol buch, výbuch, koniec. Ale aby to bol a vnútorne to ide. Ten hlavný rozdiel medzi takými bežnými fyzickými orgazmami, na ktoré sme naučení a ktoré poznáme, je ten, že áno, ty dosiahneš nejaký vrchol, ak ho dosiahneš. Veľa ľudí má vôbec ako keby problém a hlavne aj ženy dosiahnuť akýkoľvek typ orgazmu. Ty keď ho dosiahneš, tak chvíľku pocítiš niečo, nejakú sekundu, dve, možno pár sekúnd a potom vlastne problém je, že tá energia padne dole. A ty sa ako keby, áno, a to telo sa vypne, hlavne u mužov je to veľmi silné, u ženy závisí aký typ orgazmu, hej, vlastne, ale tá vec je, že vlastne ty tým orgazmom môžeš v podstate strátiť tú energiu a to je dôvod, prečo sa môžeš cítiť taká unavená, alebo muži sa cítia napríklad častokrát, že vyflusnutí a presne, že zaspia po tom sexe, ženy nevedia, že prečo, ale to je práve ten dôvod, lebo tou ejakuláciou to telo vlastne stráti tú energiu. A naopak, ak sa naučíš prežívať tantrické orgazmy, tak ty nebudeš cítiť, že úbytok energie, ale ty sa budeš cítiť, že wow, a teraz mám toľko energie, že nepotrebujem spať 3 dní, hej, vlastne napríklad. Obrazne povedané. Áno, obrazne povedané a môžeš ísť vlastne tvoriť, lebo vlastne tantrické orgazmy, ako bolo povedané, sú
vlastne vnútorné orgazmy a v podstate ťa vyživia, naplnia a máš veľmi veľa energie po takomto orgazme. A dá sa tým dôjsť iba v páre? Nie, nie, vôbec. Práve, že aj tento kurs, ktorý robíme, je aj pre páry, že ak má niekto pár, môže tam dôjsť, ale je aj pre jednotlivcov. Hej, snažíme sa to viesť k tomu, že tie ženy a muži sú tam viac menej v rovnakom počte. A na tie masáže si v podstate meníš toho partnera, čo je skvelé. Je to skvelá skúsenosť, lebo zažiješ ako keby rôznu energiu rôznych ľudí. A či už dávaš masáž, alebo prijímaš masáž, tak sa naučíš ako keby do väčšej hĺbky pracovať v podstate s tou energiou. A naša skúsenosť je taká, že my tam tých ľudí vedieme, aby tú sexualitu vnímali veľmi posvetne, aby k nej pristupovali posvetne. Lebo to je aj ten princíp tantry, že tá sexualita je niečo posvetné, je to dar, hej, je to niečo božské. Nie je to niečo, čo proste len tak, neviem, niekde hodíš do koša. Čo alebo sa dá kúpiť za 20 tak eur niekde pri ceste. Presne tak. Je to obrovský dar a keď k tomu tak pristupuješ, potom aj tie pocity a to, čo pri tom zažívaš, je úplne iné. Mm-hmm. A aj tí muži, keď napríklad na tých kurzoch, na tých masážiach dávajú masáže tým ženám, oni sa fakt snažia a sú veľmi jemní a vedú to fakt v zmysle toho liečenia, nie nejakého chtíču. Čiže tá žena sa tam môže uvoľniť a môže sa cítiť veľmi bezpečne a to hovorím ako aj zo svojej vlastnej skúsenosti. Lebo my sme tiež absolvovali viacero takých výcvikov, kurzov a keďže sme si to robili profesionálne, tak sme museli striedať tých partnerov a bola to veľmi pekná, veľmi ako keby výživná skúsenosť v podstate, takže ja to odporúčam, žena. Nemusíte sa bať, ženy, je to super. Snažíme sa, aby bol rovnaký počet mužov a žien, aj keď momentálne sa hlasí viac žien, takže možno niektoré ženy budú pracovať so ženami, ale to štandardne nie je problém. Muži s mužmi to nebudeme určite tlačiť a robiť, lebo to nie úplne sedia tej energie dokopy. Ale čo je úžasné, že tá tantrická masáž naozaj otvára tie energie a konečne začne človek niečo pociťovať, začne sa mu to otvárať a potom kľudne, aj keď povedzme nemá partnera a nemá si s kým v tú chvíľu vymeniť, tak stále môže ísť do meditácie a sústrediť sa na to, čo vlastne zažil. Potiahnuť tú svoju energiu a začať s tým pracovať. Hej. To znamená, že podstatné je, aby vôbec bol nejaký začiatok, aby vedel vlastne, čo ide robiť, čo má robiť, čo sa vlastne deje v tom tele, aby mal to, že ako to dosiahnuť, ako to spraviť. Jasne. Ten návod v podstate. Lebo bez toho návodu je to veľmi ťažké. A ľudia, ktorí sa teraz zháčili pri obrazovke, si povedali, ale to je nevera. Veď to ja som vlastne neverná svojmu partnerovi, keď by som treba zdovolila, alebo keby som ja niekomu dávala masáž, lebo mne niekto iný ako môj partner. Veď to je nevera. Nie je z jedného dôvodu a to je, táto masáž nie je o sexualite, nie je o uspokojení, nie je o tom, aby sme niečo. Je to liečivá masáž, kde učíme to telo sa dostať do vyššej vibrácie, otvoriť viac aj nervový systém, aby vedel zažívať viac. Aby sa uvoľnili tie bloky, emočné bloky. Aby sa otvorilo to telo, aby sme začali zažívať niečo úplne nové, čo sme nepoznali. To znamená, je to viac terapeutická masáž ako nejaká erotická masáž, pretože aj dokonca tá masáž tých pohlavných orgánov je robená veľmi jemne a ide tam o určite body, o určite spustenie energie. To znamená, muži väčšinou nemajú vôbec erekciu pri tom a keď aj majú, pretože tá mysl pracuje, tak vtedy sa zastaví a počká sa, kým sa to uvoľní, pretože nejde o uspokojenie v tú danú chvíľu, ale naozaj o to liečenie. Takisto u ženy uvoľnia tým blokom. Väčšina žien tam plače, to znamená asi myslí, že wow, ma tam budú uspokojať, v skutočnosti plače sa aj, otvárajú tie bloky, otvárajú sa aj emócie, potom sa to uvoľní a potom príde to uvoľnenie a tá energia nastúpi. To znamená, že tam nie je úplne to, čo si ľudia predstavujú, áno, tam ide a určite sa tam s niekým vyspí a tak. Toto tam nie je. Takže ľudia majú mylnú predstavu o tom, čo sa v skutočnosti deje versus to, čo si vieme vytvoriť v tej mysli. A tam je práve to učenie kontrolovať svoju myseľ, aby sme si nevytvárali somariny, ktoré nie sú reálne, ale aby sme si boli vedomi toho, čo naozaj je, čo sa naozaj deje. Ale najlepšie je, keď mám problém s tým, že tam mám ísť môj partner bezo mňa, tak idem s tým partnerom, nie? Ale to nemusím báť. Tantrická masáž je v podstate terapeutická forma masáže, kde robíš so sexuálnou energiou. Hej, každý ten typ masáže, keď máš aj športovú masáž, tak pracuje napríklad s tou energiou tela na fyzickej úrovni. Ja neviem, ajurvédska masáž zasa pracuje s inou energiou. Každá tá masáž pracuje s nejakou energiou a v podstate tantrická masáž pracuje so sexuálnou energiou a dochádza tam k tomu hlbokému liečeniu. Ako bolo povedané, že ženy tam môžu cítiť rôzne emócie, môže sa to práve uvoľňovať a je to veľmi, veľmi liečivé.
No, musím povedať, že trošku prevraciate náruby rôzne moje nejaké predstavy o živote, alebo to, na čo som bola zvyknutá. Ja verím, že sme vás slovom sexualita, alebo nedaj Bože, slovom pohlavné orgány neurazili. Ale je úžasné vedieť prijímať seba so všetkým tak, ako ten balíček sme dostali, hej, a vyťažiť z neho maximum. Ja vám ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Som zvedavá, čo na to poviete vy, moji milí, moji drahí. Prosím vás, píšte nám do komentárov, ako to na vás zapôsobilo a aké sú možno vaše skúsenosti. Či to, o čom moji hostia dnes rozprávali, vy už ste dávno niekde vnútorne obsiahli a možno aj fyzicky, alebo či s tým nesúhlasíte, súhlasíte, aký je váš názor. No uvidím, čo sa strhne na tom internete. Či to bude debata, ktorá bude ako keby konštruktívna a bude viesť k nejakému otvoreniu sa novým pohľadom, alebo či to bude taká tá zadubená debata o tom, že netrepte mi tu hlúposti. Ja veľmi dobre viem, čo mám robiť a vy ma tu nemusíte učiť. Tie náboženské pohľady, ktoré zaseknú všetko. No. Veď u nás je to kresťanstvo veľmi silné. Ja mám určite veľmi veľa ľudí, ktorí ma sledujú, ktorí majú ten pohľad taký, jak by som to povedala, taký naučený, uprataný z detstva, tak som veľmi sama zvedavá, čo z toho bude. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem. A my si prajme mať otvorenú myseľ pre nové poznatky. Čaute. Ahojte. Krásny deň.